Dizajnér tohto plne automatického klieštika na nechty si zaslúži zvýšenie platu. Bežné klieštiky na nechty vytvárajú nerovné okraje nechtov a môžu ľahko poškodiť pokožku, najmä u starších ľudí a detí. Tento elektrický klieštik na nechty, menší ako slúchadlá, dokáže jedným ťahom zastrihnúť nechty do dokonale zaobleného tvaru. Dvojité senzory automaticky zastavia prevádzku, keď rozpozná pokožku, a jeho rýchlosť otáčania dosahuje až 16 000 otáčok za minútu. Integrované funkcie strihania a leštenia poskytujú vynikajúci výkon. Zabraňuje príliš krátkemu strihaniu nechtov a zároveň vytvára hladké, zaoblené okraje nechtov. Šetrný k rukám, bezpečnejší na používanie. Tento klieštik na nechty je energeticky úsporný a má vstavaný zásobník na klieštiky, ktorý je možné čistiť jediným tlačidlom, čím sa eliminujú starosti s odstrihnutím a umožňuje vám vychutnať si čistejšiu a jednoduchšiu manikúru. Kúpte si ho teraz so vstavaným svetlom, ktoré zabezpečí jasnú viditeľnosť v zlých svetelných podmienkach. Tento elektrický klieštik na nechty je vhodný na samostatné používanie deťmi a staršími ľuďmi. A čo je najdôležitejšie, je veľmi cenovo dostupný. Poponáhľajte sa a uchmatnite si ten svoj.